predpovedal podľa tvojich tabuliek, ktoré tu silovne vyplňáš, že máme tri nemecké lode a v tomto nemeckom zovretí štartuje Američanka Marcela Altman s českými koreňmi, ale reprezentuje Spojené štáty americké. Takže, aby ste to mali trošku jednoduchšie, tak Blumeová je v červenom, Heidenreichová v modrom, Millerová v žltom, Altmanová v zelenom. Áno, teraz vyzerá, že Altmanová trošku ťahá za ten najkratší koniec. Nechala sa tam práve Blumeovou. Nešla do žiadneho súboja s ňou, trošku tak tam akoby ostala na chvíľu stáť a nechcela bojovať. Síce teraz nám predbieha aspoň Heidenreichovú, ale Blumeová drží líderstvo. No za ňou veľmi krkolomné prejazdy a ešte aj eskimáky. Heidenreichová sa zasekla, jej smolný šampionát pokračuje stále, to ešte môže nejako uhrať. Zatiaľ, čo sa za Blumeovou pretekárky trápia, tak mladá Nemka odhadzuje šesku a môže ísť v pokoji do cieľa s istotou, že pôjde do semifinále. Altmanová dostala chybu na trojke, takže už by nemala ohroziť tie postupové karty. No a Heidenreichová s Millerovou si to možno rozdajú na cieľovej rovinke. Tak teraz Heidenreichová dala bodyček Millerovej a odrazila ju až k brehu. Tak aj o tomto je kajakros medzi 16-17 ročnými dievčatami. No už sme Heidenreichovou ani moc nerátali, ako sa tam ťahala na tom štvrtom mieste. A nakoniec dokázala takmer v predposlednej bráne, vidím, drží sa za lakeť, pretože tam nejaký ten súboj prebiehal. A niektorí pretekári, hlavne tej seniorskej kategórii, tuto tých mladších to nevidíme, ale používajú aj také rukavičky, ktoré im chránia aspoň hánky, pretože tie sekanice pádlom tam bývajú veľké a aj Heidenreichová niečo utržila pravdepodobne v tejto jazde. Stále vyklepávala aj teraz tú svoju ruku od bolesti. Ešte tam debatuje s Blumeovou. Už pri ich menách naskočila skrátka SF, takže Nemky postupujú ďalej a čaká ich druhý.